Takže čaute, moje meno je Pyrotuturutu, vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát je to moja pyrotechnika na rok 2015-2016. Tak a môžeme ísť na to. Máme tu takto dvakrát Mickeyho dymovnice, takto 6 všade tuto, a tu ešte jedna, takto, tu mám 5, jednu som už odpálil, takto Mickeyho dymovnice, dve dymovničky takto, takže 6 tu je. Tak, tieto sú trochu ľahšie. Dobre. Ďalej tu mám takto cracklingové pilulky. Sú to vlastne to isté, čo meteorit. Vyzerá to takto nejako. Cracklingové. Dobre. Ďalej tu máme dvakrát takto buchacie povrázky. Potom tu máme takto Pikachu, Pikopirát. Takto 60 kusov nejakých malinkých takýchto. Potom tu máme dvakrát mini Pikačov, v každom 20, takto nejako vyzerajú. Ďalej 4x stroboskopy, v každom 4 sú takto stroboskopy. Ďalej mini bomby, takto už ich mám iba 20, bolo ich tam 30. No, ďalej tu máme mini dumbumy, 30 kusov, Viper 1, 10 kusov bombov, 20 kusov bombov, petard takto cracklingov, petardu Kalašnikov, potom black petardy, mini, piráty, korzári, takéto, potom raz, 2, 3, 4, 5 balíkov, 12 kusových megáčov z Lidla, áno, takéto 10 kusové staršie megáče z Lidla, potom ďalej tu máme 5 ranové piráty, takto 10 kusov spolu, takto 5 ranové. Dobre, potom tu máme guľové pumy Storm. Tak si ich môžeme rozbaliť. Takto vidíte, takto 12 guľových pum. Tuto máme mažiar od Klásku. 12 ich tam je dobre. Potom tu máme takto 10 kusov dragonov, petardy Dragon od Stary, 10 kusov. Ďalej tu máme kolbovskú fontánu jednu, takto. Potom fontánový mix fontánu, takto. Potom 3 rozpustilé fontánky, malé, cracklingové, potom 2x etny fontány, potom 2x vosa zabijak fontány, super fontány, toto, potom prskavky, iba tak na fontánky, 3x 100-ranový koberec, buchajúci, takto nejako vyzerá. Tak. Potom tu máme takto 2x 100 kusové piráty, normálne so sírov, potom 3x 15 kusové dumbumy, takto, klasika. Potom buchajúce koberčeky, troje, malé, 70 ranové, 5 kusové. Ďalej tu máme takto masážku, ohnivých motýlov 10, cracklingové guličky Crazy Bally, tu sú cracklingové guličky 2x. Ďalej tu máme takto raz, 2, 3, 4, 4x drotáčky, v každom ich je 6, potom píšťalky, v každom ich je 10, mám ich 3, potom takto pískajúce raketky, v každom 12, mám tu 2 balíky. Ďalej tu mám takto 3 balíky Rimanok, tieto som si už otvoril, z toho som už jednu použil, takže takto normálne Rimanky od Pyroka. Ďalej tu mám takto 2x žabákov, mal som troje, ale už som minul nejaké, už som jeden balík minul. Dobre, ďalej tu máme takto 5x sadu Abracadabra z Lidla, takto. To je tam čmelák, takto nejako vyzerá, potom sú tam včeličky, takéto rachotivé balónky, to je to isté, čo cracklingové guličky, buchajúce guličky, myslím, že ani predstavovať nemusíme, a takto fontánky. Ďalej tu máme takto 4 rímanky, také dlhšie trochu, jedny sa volajú práskajúce kométy a druhá normálne rímska svieca, sú to 20 rané, takto. Ďalej tu mám Troll Rocket, 9 kusov, tak 4 také malé, 5 väčších, ďalej 6 grácií, takéto, takto potom ohnivé grácie, 12 kusov, ich tam je všade, takže 24 ohnivých grácií. Potom tu máme kompakty. Máme tu 2x kompakt Haďak, 9 ranový, Major 9 rán, Frankenstein Harley 16 rán, Bumbac 16 rán, Top Edition 19 rán, Apollo 14 20 rán, Dragon 19 rán, 30 mm,
Bomba ako prase 25 mm 24 rán a nakoniec tu máme Compact Panda 49 rán 25 mm. Tak, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a vidíme sa pri novom videu. Čus.